Ruská federácia je demokratický federálny štát s republikánskou formou vládnutia. Parlamentné voľby sa v Ruskej federácii konajú každé 4 roky. Ostatné sa konali v roku 2007. V nedeľu 4. decembra sa pre ruských občanov zdržiavajúcich sa trvalo alebo prechodne na území Slovenskej republiky otvorili brány Ruského centra vedy a kultúry v Bratislave, aby si prišli splniť svoju občiansku povinnosť. Рассчитываю, что уровень участия в выборах будет не ниже предыдущих выборах. Myslím si, že v týchto voľbách príde v Bratislave hlasovať viacej našich občanov. V posledných voľbách prišlo k volebným urnám približne 200 občanov. Dnes do 12. hodiny hlasovalo takmer 90 ľudí a preto si myslím, že teraz k voľbám príde viac voličov. Уровень участия в этих выборах он будет, по крайней мере, не меньше предыдущих. Tento rok sa volieb v Bratislave zúčastnilo 214 ruských občanov. Medzi nimi nechýbal ani veľvyslanec Ruskej federácie na Slovensku s manželkou. Zaujímalo nás, v ktorom meste Ruskej federácie hlasuje jeho ostatná rodina. Вся моя семья, за исключением супруги, которая здесь со мной находится, проживает в Москве. Takmer celá moja rodina žije v Moskve, takže voliť bude vo svojom rodnom meste. Rusko je obrovská krajina a preto máme niekoľko časových pásiem. Voliť začíname vždy o 8 ráno podľa miestneho času a končíme večer. Výsledky volieb v Ruskej federácii budú zverejnené do 24 hodín. Prvé voľby sa začali na Kamčatke a posledné budú v Kaliningrade. В 7 часов, наверное, по местному времени в Калининграде. Rozlohou je Ruská federácia najväčšia krajina sveta. Nachádza sa nielen vo východnej Európe, ale jej hranice siahajú až do Severnej Ázie. Územím štátu prechádza 9 časových pásiem. Vo volebnom okrsku zriadenom v Ruskom centre vedy a kultúry v Bratislave vyhrala strana Jednotné Rusko s počtom hlasov 83. Na druhom mieste sa umiestnila komunistická strana Ruskej federácie, za ktorú hlasovalo 50 ruských občanov. Spravodlivé Rusko získalo 32 hlasov, Ruská zjednotená demokratická strana Jablko 30. 13 ich získala liberálno-demokratická strana Ruska. Patrioti Ruska získali 4 hlasy a Správna vec 2 hlasy. Na území Slovenskej republiky veľvyslanec hlasoval po prvý raz. Prvý raz hlasujú. Áno, hlasujem po prvý raz. Všetko vnímam výborne. Organizácia volebnej miestnosti je perfektná, som s tým spokojný. Выборы здесь пройдут неплохо. Ruské parlamentné voľby vyhrala strana premiéra Vladimíra Putina Jednotné Rusko. V štátnej dume získala z celkového počtu 450 miest až 238. V parlamente budú podľa všetkého zastúpené všetky 4 strany, ktoré v ňom mali miesto aj doteraz. Komunistická strana Ruskej federácie získala 19,16%, Spravodlivé Rusko 13,22% a ultranacionalistická liberálno-demokratická strana Vladimíra Žirinovského 11,66% hlasov. Celkový počet oprávnených voličov v Rusku je 110 miliónov.